Počas letných mesiacov si Múzeum Kysuckej dediny vo Vychylovke pripravilo pre svojich návštevníkov množstvo zaujímavých programov. Počas Dňa železnice bol slávnostne uvedený do prevádzky zrekonštruovaný osobný vozeň lesnej dráhy. Kysucké múzeum organizácia Žilinského samosprávneho kraja v spolupráci so Sedleskými zemskými dráhami na dnešnú nedeľu pre návštevníkov pripravilo podujatie Deň železnice. Toto podujatie je pripravené v rámci cezhraničného projektu, ktorý podporil Fond malých projektov Koľajnice nás spájajú. Hlavným programom Dňa železnice bolo slávnostné sprístupnenie zrekonštruovaného osobného vozňa lesnej dráhy Oravského komposesorátu. Vagón byl vyroben v roce 1916 v Děru, tady pro místní lesní železnici, čímž je velmi unikátní. A když jsme se domlouvali tady s paní ředitelkou muzea o jeho opravě, tak v té době už z vagónu zůstal jenom železný rám s kolama. Takže to, co tady vidíme, je vlastně kromě toho rámu úplná novostavba, dalo by se říct replika, ke které jsme měli velmi nekvalitní sestavný výkres z vagónky z Děru, rozměru A4, a moje vzpomínky, protože před 40 lety, když jsem tady působil jako dobrovolník, tak ten vagón si pamatuju. Takže vlastně podle toho jsme stvořili ten současný vagón. A to není jenom plechařina, ten vagón má dubovou dřevěnou kostru, která samozřejmě se musela postavit podle, dejme tomu, vagonářských a nikoli v běžných tesařských zvyklostí. A protože naše firma opravuje historický železniční vozidla, například i pro České národní technické muzeum, tak nějaké zkušenosti s tím máme. Takže věřím, že ta naše práce se povedla. Uvedený osobný vozeň číslo 3 je jedným z mála vozňov pre osobnú prepravu, ktorý sa v danom regióne dodnes zachoval. Jeho zrekonštruovaním sa tak rozšíri súčasná zbierka vozidiel Hluš. Okrem slávnostného sprístupnenia vozňa bol pre návštevníkov pripravený sprievodný program s premietaním filmov o stanici Hluš, jazdy na historické lesnej úvraťovej železnici, fotenie s výpravcovskou čiapkou a výpravkou na drezine motorko i vystúpenie folklórneho súboru Valašský vojvoda z Kozlovíc. Okrem toho návštevníci môžu zažiť aj hrajúcu a spievajúcu železnicu, čiže máme pre nich bohatý program. Okrem takýchto oficiálnych častí sme pripravili, dá sa povedať, aj taký workshop, kde si môžu návštevníci vyskúšať, ako sa niekedy podbíjali kolejnice, pribíjať klince alebo sa fotiť s výpravkou na drezine. September je mesiacom babieho leta, časom zberu a prvých príprav na zimu. Hoci je mesiacom, kedy sa deťom skončili prázdniny, dospelým dovolenky, o kultúru v expozíciách Kysuckého múzea nebude núdza. Jeseň bude v skanzene nabitá podujatiami, ktoré potešia milovníkov histórie, tradícií i prírody.